Čaute, dnes si povieme niečo o názve značky alebo ako si vybrať správny názov značky pre váš biznis. Vítam ťa na mojom YouTube kanáli a ak si tu ešte nebol alebo ak nemáš odber na tieto videá, tak teraz je ten správny čas. Ak chceš sa dozvedať o biznise, online biznise alebo o Amazon podnikaní, určite daj odber a budú ti chodiť super videá. Názov značky pre tvoj biznis nie je úplne najdôležitejšia alebo nejako extra dôležitá téma, ale častokrát sa mi stáva, že moji klienti napríklad sa strašne dlho rozhodujú nad tým alebo o tom, rozhodujú o tom, že ako sa bude volať ich brand, ako to budú nazývať, ako bude vyzerať logo a tieto všetky veci. Na druhej strane mám niektorých klientov, ktorí to z fleku za pár sekúnd vymyslia a akože ako to býva pri všetkom, tak zlatá stredná cesta je úplne tá najlepšia, alebo častokrát býva tá najlepšia cesta. To znamená, že zlatá stredná cesta vo výbere značky by mohla vyzerať tak asi, že venujem tomu nejaký čas, dám si proste niekoľko hodín na to, aby som ako keby vybrainstormoval nejaký ten názov značky a potom nad tým porozmýšľam, potom pozriem si nejaké súvislosti so svojím produktom alebo s tou značkou budúcou a či mi to všetko pasuje, vychádza, urobím nejaké prípadne nejaký dotazník alebo opýtam sa nejakých svojich zákazníkov, to je úplne ideálna situácia, čo si o tom myslia a oni už a potom zozbierať data a potom ako keby vybrať ten názov značky, prípadne logo. Takto by mohla vyzerať nejako tá zlatá stredná cesta, ktorá je pri výbere značky alebo výbere názvu značky alebo loga. Niekedy je dobré takisto si nehať niekoľko dní na to, či vás niečo nenapadne, lebo väčšinou to býva tak, že najlepšie nápady vás napadajú alebo vám prichádzajú od niekadiaľ, vám prichádzajú, keď robíte úplne nejakú inú činnosť. To znamená, že nehajte si ešte na to, ja neviem, buď víkend alebo choďte do prírody alebo niečo podobné a proste vtedy je veľká šanca, že vás napadne niečo buď originálne alebo niečo, s čím budete vy stotožnení a spokojní. No, prvá vec, ktorú by ste mali urobiť, je pozrieť sa na svoj niš, čiže na svoju oblasť alebo na svoju podkategóriu, ktorú idete predávať. Keď už chcete niečo predávať, tak možno ste našli, sú dve situácie, alebo teda je viac situácií, ale dve také základné situácie. Keď začínate predávať na Amazone, buď nájdete jeden produkt, ktorý chcete predávať a okolo toho produktu potom chcete vybudovať ako keby brand. Alebo je druhý spôsob, alebo druhá cesta, ktorá väčšinou podnikateľov sa vydáva po tejto ceste, že niečo ich baví, nejaká oblasť ich proste baví, nejaké rybárstvo, poľovníctvo alebo niečo, proste nejaká záľuba a idú vlastne a hľadajú ten produkt v tomto konkrétnom niši, v tejto podkategórii a v tejto záľube. Hej, čiže to si treba najskôr ako keby pozrieť tú svoju podkategóriu, že kde budete predávať, ako to bude vyzerať ten názov značky a možno aj tomu prispôsobiť trošku ten názov svojej značky. Ďalší krok pri výbere vhodnej značky pre váš biznis by mohol byť aj kontrola trademarku alebo kontrola toho, že či už niekto nemá podobný trademark alebo či už niekto nemá zaregistrovanú podobnú obchodnú značku. Trademark v slovenčine by mohlo byť niečo také ako obchodná značka, čiže niečo, čo vás chráni, právne vás to chráni používať tento názov a vlastne chráni vás to proti tomu, aby ostatní používali ten názov pri nejakom podobnom produkte alebo niečo podobné. Hej. Mal by to byť krok, ktorý určite podstúpite a ktorý si skontrolujete. Zabere vám to pár minút skontrolovať si to. Keď to chcete skontrolovať poriadne, tak kontaktujete právnika, on vám to skontroluje na 100%. O tomto som už nahrával nejaké videá, prípadne v online minikurze, ktorý nájdete pod týmto videom v linku, tak určite tam som o tom hovoril, o týchto patentoch a trademarkoch, ako si ich skontrolovať. Alebo kto by chcel vedieť, že kde ich skontroloval, tak kľudne mi napíšte komentár pod toto video a ja vám to tam hodím, že kde sa to kontroluje. Hej, trvá to fakt, že iba niekoľko pár minút a jednoducho oplatí sa to riešiť. Neznamená to, že vy hneď musíte mať trademark, že si ho musíte hneď registrovať, ale znamená to, že keď sa zaregistrujete alebo vymyslíte si nejaký názov brandu a už to niekto má a dokonca má aj trademark na to, tak potom sa vyhnete tomu, že to budete musieť zase meniť všetko a celé dizajny prerábať a niečo podobné. Čiže oplatí sa to venovať tomu niekoľko tých minút. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá pri výbere značky, je, aby bolo ľahko zapamätateľné. Hej. Určite si nedávajte mená niektoré, ktoré sú nejaké jazykolamy alebo proste niečo, čo sa ťažko vyslovuje, niečo, čo proste ľudia nepoznajú alebo proste je to v nejakom cudzom jazyku.
ako v cudzom jazyku, to je také diskutabilné, v angličtine to je určite v pohode, ale určite, určite to dávajte niečo také, ako čo sa ľahko zapamätá, hej, čiže skúste to niekomu povedať, keď to už niečo vymyslíte, alebo budete mať nejakých pár nápadov, skúste aj svojim blízkym napríklad povedať niečo, to, niečo alebo spomenúť im to iba popri reči a potom o pár dní sa ich na to opýtať, že či si to zapamätali, alebo nejak nadhodiť, že či si pamätajú, že som hovoril o tomto, hej. A tým pádom zistíte veľmi jednoducho, že či je to ľahko zapamätateľné, alebo si nebudú vedieť spomenúť na to. Ďalšia vec, na ktorú treba myslieť, je, že aby ten názov značky, nový názov značky, bol jednoducho preložiteľný do viacerých jazykov. Hej. Keď máte nejakú ambíciu expandovať vlastne do iných krajín, alebo do nejakých proste do nejakých iných krajín, kde, alebo do krajín, kde sa inou rečou hovorí, tak nebudem to robiť v nejakej slovenčine alebo v niečom podobnom, alebo v nejakom podobnom jazyku, v nejakom lokálnom jazyku, aby sa to dalo preložiť. Prípadne si vymyslíme univerzálny názov značky, ktorý môžeme používať aj doma a aj v zahraničí. Hej. Čiže napríklad jasné, že to nedáva zmysel, keď budete mať nejakú slovenskú značku a chcete predávať tie produkty iba na Slovensku, tak akože netreba to nejakým spôsobom hrotiť, lebo môžu tam byť niektoré slova, ktoré sa nedajú preložiť napríklad do španielčiny alebo do francúzštiny, hej. Ale v budúcnosti budete chcieť expandovať, nebude sa to aj preložiť a už budete musieť vymýšľať, že nový názov brandu pre inú krajinu, hej. Čiže jednoducho preložiteľné. Veľmi vhodné je, aby tento názov značky vyjadroval niečo o vašich produktoch, hej. Samozrejme, vy možno neviete, že aké všetky tie produkty budú a o čom budú tie produkty, ale je veľmi dôležité, aby vyjadroval ten názov jednoducho podstatu toho produktu, hej. Taktiež je dobré, aby bol ten názov unikátny, aby ho nepoužíval každý druhý človek, čiže aby to bolo proste unikátne, hej. Unikátne to bude aj v tom, keď budete mať unikátny produkt a ten názov značky bude previazaný s tým produktom alebo bude vyjadrovať ten produkt, vtedy máte aj unikátny ako keby názov značky. Pri tvorbe názvu pre váš brand myslíte aj na to, že ako to bude vyzerať na logu, hej. Väčšinou sa to robí tak, že spolu s tým názvom tvoríte rovno aj logo. Ako si vytvoriť logo sám alebo svoj pomocne, tak o tom som tiež nahral video, dám ho niekde sem alebo sem. A ak to chcete zveriť nejakom profesionálovi, tak buď mu dáte nejaký názov brandu, ktorý ste si už vymysleli a on k tomu robí logo, alebo nehajte na ňoho už možno aj ten názov toho brandu, že aby sa s tým pohral nejakým spôsobom. Takisto je dobré vytvoriť si viacero variácií, aby ste mali z čoho vyberať, jednoducho nevymyslíte iba jeden názov a ten si už budete musieť potom v podstate vybrať, hej. Môže sa stať, že keby ste namiesto jedného názvu alebo jedného nápadu, názvu značky, vytvorili, ja neviem, 3 a dáte to napríklad von, dáte to skontrolovať svojim zákazníkom a opýtate sa ich na ich názor, tak môže sa stať, že ten práve, ktorý by ste si vybrali, tak tento nebude, alebo je to úplne iný, hej. Čiže v tomto prípade by som veril určite tomu publiku a tým vašim zákazníkom. Taktiež je dobré využívať nejaké také dostupné nástroje na vytvorenie názvu značky alebo aj na vytvorenie loga prípadne. Existujú nejaké generátory náhodných slov alebo generátory, nie náhodných slov, ale generátory brand names, názov vlastne brandov, alebo existujú nejaké synonymické slovníky alebo niečo podobné, čiže nebojte sa využívať takéto nástroje a buďte v tomto kreatívne tiež. Hej, že vymyslíte napríklad niečo, ale niečo sa vám to nehodí, nedá sa to skloňovať alebo niečo podobné, tak využite napríklad synonymický nejaký slovník a tým pádom sa dostanete k nejakej inej možno verzii, možno viacej vyhovujúcej. Taktiež nezabudnite to ukázať vašim známym alebo vašim zákazníkom, alebo využite niektorú zo služieb, ktorá zbiera takto ako keby názory o určitých veciach, ako napríklad pikfu.com. Čo sa týka Amazon prostredia a názvu značky, tak pri Amazone potrebujete názov ako keby svojho predajcu, názov predajcu, alebo potrebujete názov značky, hej, čiže potrebujete ako keby dva názvy značky, hej. Názov predajcu je ako keby váš názov, môže to byť akože názov firmy napríklad, a pod týmto názvom predajcu môžete mať rôzne značky, hej, čiže vy môžete ponúkať viacero značiek pod jedným predajným účtom. Čiže na to treba myslieť, keď sa registrujete na Amazone, že treba už si vymyslieť ako keby názov toho predajného účtu alebo názov predajcu, hej. Ten názov predajcu sa nachádza na listingu a nachádza sa pod tlačítkom Buy Now a takisto sa a ten brand name sa nachádza pod nadpisom, hej. Čiže to vidíte už rozdiel medzi týmito dvoma. Čo sa týka tvorby názvu značky, vašej budúcej značky, tak hlavne nezaháľajte, treba to urobiť, proste treba si tým prejsť, vyčleniť si nejaký čas, nájsť si názvy značiek, vybrať si jeden a ísť ďalej. Ale taktiež to nevyberajte, ja neviem, 2 týždne, alebo proste nestracajte na tom nejaký dlho čas,
podstata aj tak bude v tom produkte. Hej. Takisto nezabúdajte na trademark, vždy si to skontrolujte, aby ste sa nedostali v budúcnosti do problémov. To je všetko, čo sa týka výberu správneho názvu značky. Kto by chcel podobné videá, tak určite si skontrolujte môj YouTube kanál a dajte aj odber, prípadne like na toto video, ak sa vám to páčilo. Čusky busky.